Sa raduj. Tuším, máme všetci rado. Hej, dajme slabšie. Čakáme dvajs? Áno. Toto mám. Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovej besede o budúcnosti strany Sloboda a Solidarita. Viac vám povie predseda SAS Richard Sulík. Nech sa páči. Ďakujem pekne, dámy a páni. V auguste 2008 bolo to na 40. výročie, čo nás prišli navštíviť na chvíľu ruskí bratia. 21. augusta 2008 som sa rozhodol založiť politickú stranu, ktorá mala byť pravicová a liberálna. A mojim najvyšším hlavným cieľom bolo takúto stranu etablovať. Dobre si pamätám na reči rôznych politológov a komentátorov o tom, ako sa narodilo mŕtve dieťa, o tom, ako vznikla strana na jedno použitie. To nás však vtedy neodradilo a dnes je SAS úspešným príbehom. O pár mesiacov bude strana sláviť 15 rokov svojej existencie a 5 krát po sebe sa dostala do Národnej rady. Toto sa okrem Smeru nepodarilo zatiaľ nikomu inému. 15 rokov existencie Sasky znamená aj 15 rokov môjho života a bol by som veľmi nešťastný, keby tento výnimočný politický projekt skončil spolu so svojím zakladateľom, tak ako sa to stalo v SDKU alebo v HZDS. Myslím si, že je veľmi dôležité vedieť, kedy človek má odísť. Preto, po slovensky povedané, každý chvíľku ťaha pilku. Dnes oznamujem, že na najbližšom kongrese strany končím ako jej predseda. Najbližší kongres bude o 5 mesiacov, presne o 5 mesiacov, bude 23. marca 2024, čo je dostatočne dlhá doba na to, aby každý člen, ktorý zvažuje kandidovať na predsedu strany, stihol osloviť svojich spolustraníkov, možno sa s nimi aj osobne stretnúť a aby každý mohol kandidovať, kto uzná za vhodné, kto si myslí, že by mal sa o to pokúsiť. V Saske máme silné kádre, veľmi silné. Vymenujem vám niekoľko mien, ktoré by kľudne mohli prichádzať do úvahy. A budem to menovať v abecednom poradí, aby ste za tým nehľadali nejaký kľúč. Janka Cigániková, Peter Cmorej, Juraj Droba, Karol Gálek, Braňo Gröling, Mária Kolíková, Juraj Krúpa, Ludovít Paulís, Marian Vyskupič a máme aj ďalšie mená, ktoré by to mohli robiť, ako napríklad Ondrej Dostal, Alois Hlina, Jana Kišová, Vlado Ledecký, Vlaďka Marcinková, Jano Oravec, Tomáš Salaj, len títo menovaní v druhej skupine nie sú členmi strany. Ale ako vidíte, že máme naozaj silné mená, silných ľudí a preto nielen z tohto dôvodu, ale aj z titulu, že máme dlhodobo najlepší program, sme strana, ktorá je etablovaná. Ja nemám o budúcnosť Sasky najmenšiu obavu. Ako teda ste počuli, sme silne vybavení, program máme najlepší, o tom ani hovoriť už nebudem. A zmena na poste predsedu prichádza v čase, kedy je kľud
keď nemáme žiadne nejaké vnútorné pnutia v strane. Prichádza v dostatočnom predstihu, aby sa každý vedel na to pripraviť. A prichádza po diskusii s mojimi najbližšími kolegami. Za mňa osobne hovorím, že to by predseda, jedno už koho kongres na jar, teda v marci zvolí, bude môcť rátať s mojou plnou podporou. Ako vidíte, dámy a páni, vytvorili sme všetky predpoklady na úspešné pokračovanie jedinej pravicovej a liberálnej strany na Slovensku. Nie je to však jediná zmena v SAS. Ako už viete, na poslednom poslaneckom klube sme jednomyselne zvolili Braňa Gröhlinga za predsedu poslaneckého klubu a na ostatnej republikovej rade sme si zvolili Janku Bito-Cigánikovú za tretiu podpredsedničku strany. Dovolte mi teraz pár slov vo vlastnej veci. Poprvé, republikovej rade a následne kongresu navrhnem zmeniť stanovy tak, aby vznikla nová funkcia čestného predsedu. Čestný predseda nebude mať žiadne rozhodovacie právomoci, nebude môcť byť členom republikovej rady, bude mať iba dozornú funkciu a logicky z tejto pozície, keď teda by som sa ním stal, plánujem podporovať nového predsedu. Čiže tá úloha čestného predsedu má byť dozorná, určite nemá mať rozhodujúce právomoci. Po druhé, na kongrese sa práve o túto funkciu čestného predsedu budem uchádzať. Po tretie, to ste už asi počuli, budem kandidovať do eurovolieb, ktoré sú už o pár mesiacov, konkrétne 8. júna. Spravím všetko preto, aby ešte ako dosluhujúci predseda strany sme postavili silnú kandidátku, naozaj silnú kandidátku silných kružkovačov, významných ľudí, a aby sme získali 3 mandáty. A my to máme tak celkom pekne lineárne. V prvých voľbách 2009, kde sme nastúpili, sme tesne prepásli ten prvý mandát, čiže v prvých voľbách sme získali 0 mandátov, v druhých 1, v tretích 2 a teraz v týchto štvrtých voľbách by sme mohli získať 3. Každopádne spravíme všetko preto. Som presvedčený, že v Európarlamente budem viac platný ako tu v Národnej rade, keby som bol poslanec. Napríklad pri podaniach na OLAF. Tie sa robia vtedy, keď ide o nejaké rozkrádačky, o nejaké korupčné kauzy v oblasti eurofondov. To sme tu teda toho za vlád Roberta Fica zažili naozaj na mraky. A boli roky, kedy viac ako všetkých podaní zo Slovenska prichádzalo odo mňa ako od europoslanca. Čiže v tomto naozaj som nabral veľa skúseností, mám v tomto tréning. Alebo takisto bude potrebné strážiť smernice a s nimi spojený tzv. Gold plating, to je tá slovenská neduha byť vždy pápeskejší než pápež. Alebo všeobecne hájiť záujmy našej krajiny. Toto som robil, poznám prostredie, mám skúsenosti. Myslím si, že v Európskom parlamente budem pre Slovensko viac platný ako v Národnej rade Slovenskej republiky. Avšak, a toto je dôležité a neoddeliteľne spojené s mojim rozhodnutím skončiť ako predseda strany, budem kandidovať v najbližších voľbách do Národnej rady, ktoré budú najneskôr v septembri 2027. Samozrejme, že nie z prvého miesta, tam už bude nový predseda, ale ak mi voliči v týchto voľbách vyjadria podporu vo forme preferenčných krúžkov a ak SAS bude vo vláde, tak ja budem veľmi rád opäť súčasťou slovenskej politiky. Týmto chcem aj rovno odpovedať na otázku, ktorú očakávam, že ako to môžu vnímať naši voliči, alebo moji voliči, ktorí ma teraz práve kružkovali do Národnej rady, tak odpovedám, že pri najbližšej príležitosti budú mať možnosť ma kružkovať do Národnej rady opäť. Bez ohľadu na to, ako skončíme, a ja osobne skončím v eurovoľbách, či ostanem poslancom Národnej rady, alebo by som mal byť zvolený za poslanca Europarlamentu, určite v každom prípade kandidujem do najbližších volieb do Národnej rady a teda
všetci, ktorí ma kružkovali, budú mať možnosť to spraviť opäť. A opakujem, ak SAS bude vo vláde, tak budem opäť súčasťou slovenskej politiky. Takže, dámy a páni, ako vidíte, nikam neodchádzam. Naďalej som členom strany, dokonca od jary možno pod čestným predsedom strany. Budem poslancom Národnej rady, alebo ak voliči rozhodnú, europoslancom, a v najbližších voľbách do Národnej rady kandidujem opäť. Myslím si, že práve táto kombinácia týchto krokov a rozhodnutí zabezpečí, aby SAS bola úspešným príbehom aj potom, čo už ja nebudem po 15 rokoch jej predsedom. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Nech sa páči, otázky na predsedu. Tak pán Korda sa vás prvý. Vy hovoríte, že 15 rokov je tá strana úspešná, tak prečo predseda úspešnej strany sa nakoniec rozhodne hodiť flintu do žita, aj keď to samozrejme sa nehodili tú flintu do žita? Čo bol tá podstatná vec, ktorá vás presvedčila o tom, že stačilo? A druhá otázka je, prečo si myslíte, že budete dôležitejší v Európskom parlamente ako doma, keď vidíme, čo sa tu na nás chystá? No tak jednak už po poslednom kongrese, keď som teda bol predsedom 14 rokov a bol som zvolený za predsedu strany, tak som sa veľmi jasne vyjadril, že pokiaľ strana nemá so mnou, Saska nemá so mnou vzniknúť a so mnou zaniknúť, budeme musieť hľadať nástupcu. A teraz, keďže je krátko po parlamentných voľbách, teraz je tá doba najvhodnejšia, toto vám hovorím z mojej skúsenosti, nemá zmysel vymeniať predsedu pol roka pred voľbami, treba to spraviť pol roka po voľbách. Toto je ten prvotný dôvod. Čo sa týka toho pôsobenia v Národnej rade, ďakujem pekne za túto otázku, tak ak by som mal byť zvolený do Európarlamentu, alebo povedzme dvaja, tak do Národnej rady prídu ďalší dvaja veľmi cenní kolegovia, Karol Galek a Jana Kišová, a budeme mať tam veľmi silný tím. Naďalej, teda, a k tomu ešte hovorím, že spomeňte si, prosím vás, ja som už bol europoslancom od rokov 2014 do 2019 a napriek tomu som sa jednak veľmi aktívne vyjadroval k dianiu na Slovensku a podruhé, vtedy zrovna v 2016, počas môjho pontifikátu v europarlamente, strana dosiahla svoj najlepší výsledok. Čiže ja vôbec nemám obavu, že ten úspešný príbeh SAS by nemal pokračovať ďalej. Mám. No, vidíte. No jasné, že nepoviem, ale povedal som, že mám. Chceme ale aj, aby bola poctivá súťaž, preto 5 mesiacov je veľmi korektná, dostatočne dlhá doba pre kohokoľvek. A my samozrejme budeme o tomto strane diskutovať, budeme mať rôzne stretnutia. Ja idem navštíviť aj s môjim podpredsedom, alebo možno, že s podpredsedami všetkých členov, bo to budeme mať niekoľko stretnutí po Slovensku. A budeme o tomto diskutovať. Ale ako nie je dôvod sa teraz ešte plašiť, veď práve preto sme vytvorili 5 mesiacov, tú 5-mesačnú lehotu na to, aby sa vygeneroval vhodný kandidát, tak nebudeme to hneď teraz zabíjať. Favorit alebo favoritka to vedia? Ale no, prosím vás pekne. Ja aj viem, na čo narážate. Áno, no. Tak vidíte, sometimes shit happens, no. No tak jednak nie je to, že teraz, bude to až o 5 mesiacov, ešte stále 5 mesiacov predsedujem, bude to na 15. výročie, čo som predseda. Ja si myslím, to je dostatočne okrúhle výročie na to, aby skrátka som povedal, že teraz stačí. A prečo konkrétne teda teraz, tak hovorím vám, je to po voľbách. Takéto veci sa robia po voľbách, nie pred voľbami. Tak, a ono je, viete, furt dačo. No tak teraz sme si skrátka vybrali tento termín. No už na minulom kongrese, ktorý bol tento rok, 22. apríla, som sa po kongrese vyjadril, som si ešte pozeral moje vyjadrenie v médiách, že ak má Saska pokračovať ďalej, tak my musíme kultivovanou, mierovou, kľudnou cestou vymeniť predsedu strany. 15 rokov nie je úplne obvykle, že človek niečo robí 15 rokov. No tak teraz dozrela tá doba. Tiež už nie som najmladší.
No tak dáme priestor mladším. Starým rekom Markiza, čiže len aby som rozumel, čiže ten dôvod je tých 15 rokov, lebo... Kde ste? Tuto. Vy hovoríte teda, že ostávate v politike, budete ešte kandidovať v eurovoľbách, budete kandidovať v parlamentných voľbách, ste pripravení ísť do vlády, čiže... Iný dôvod ako to, že 15 rokov prešlo v podstate nevidíte. No hlavný dôvod je ten, že v nejakom momente... Treba sa zamýšľať aj nad tou výmenou. Ono zase, viete, byť predsedom strany, to nie je vždy iba medlízať. Je to spojené aj s určitou, v podstate s nejakou náročnosťou. Spýtajte sa nejakých iných predsedov strán, koľko im to berie, ich času, ich života, súkromia, koľkokrát si musia vypočuť o sebe veci, ktoré by sa mali hovoriť až po 22. hodine a podobne. No tak okej, tak v nejakom momente sa čas náplnil. Ja som veľmi rád, že nemeníme predsedu tak, že ho treba z tej stoličky vysekať dlátom, že nemeníme predsedu tak, že strana ide rovno do kytek, alebo sa tam dostala. Naopak, Saska je úspešný príbeh. My sme piatýkrát v parlamente, to sa nepodarilo nikomu. A teraz vymeníme predsedu, ale spoločne budeme pracovať na tom, aby naďalej tu bola na slovenskej politickej scéne pravicová a liberálna strana. A to sme iba my. A navyše strana s najlepším programom a ako vidíte, 100 ľuďmi. Ešte som ani odísť nestihol. A už mi kladete takéto otázky. Ja som vám oznámil všetky rozhodnutia, ktoré sme teraz urobili. Toto je dôležité. A hovorím vám, že budem podporovať nového predsedu. Veď ja neodchádzam preto, lebo sa trasem, aby som sa mohol vrátiť. To, jakú logiku by to dávalo? To keby, že som korytnačka, že budem žiť ešte 200 rokov, tak možno, ale ja už mám 55 rokov, čo skoro 56. No, ako som povedal, do kongresu je presne 5 mesiacov, na toto máme naozaj čas si všetko v kľude vydiskutovať, dohodnúť sa, viete, lebo taká dohoda na predsedovi nie je len dohoda na predsedovi, ale volíme aj ľudí do republikovej rady, potom budeme voliť aj podpredsedov strany, aj ďalšie možné funkcie, možno dojde aj k nejakým zmenám na pozícii team leaderov alebo krajských šéfov. Ono nie je to maličkosť, toto celé, a preto je tam ten 5-mesačný čas, tá 5-mesačná doba na to, aby sme to v kľude vedeli všetko spraviť. A práve z tohto dôvodu sú takéto otázky predčasné. Čo sa týka toho možného nástupcu, bude to ten jeden z ľudí, ktorí sa prekrúšovali v parlamente, niekto z ľudí tuto, alebo to môže byť aj niekto mimo strany, lebo vieme, že mimo sa odrieho, ak nevíčo. Bude to ten, koho si členovia zvolia, ale trochu vám to zúžim. Členovia si vedia zvoliť iba spomedzi členov strany. A my sme uzavreli po dohode s generálnym manažerom, sme teraz pozastavili na najbližších 5 mesiacov príjmanie členov strany. Čiže všetky žiadosti, ktoré boli podané k včerajšiemu dňu, budú samozrejme riadne spracované a z toho ešte aj nejakí členovia budú môcť vstúpiť do strany a budú mať riadne hlasovacie právo. Ale nebudeme teraz narýchlo príjmať nových. Čiže všetky žiadosti, ktoré odteraz prídu, pekne odložíme. Môžeme robiť pohovory, ale budú to všetko členstva s dátumom od 24. marca, teda deň po kongrese. A to preto, lebo už v minulosti sme zažili potom takéto nejaké veľmi rýchle, narýchlo pohyby a príjmačky a vystupovačky a tak ďalej. A tomu sa tiež teraz vyhneme. Nemáme to zapotreby, my sme ustálená, vyzretá strana. Myslím si, že veci sa dajú robiť dôstojne, kľudne, v tichosti, bez toho, že budeme tým teraz nejak otravovať verejnosť. A ešte na vás posledná otázka. Viacerí možno budú klásť otázku, či to nemalo prísť pred voľbami, lebo ozývali sa aj hlasy, že nevolím Sasku kvôli Sulíkovi. No, pred voľbami, keby to prišlo, tak by to strane významne uškodilo teraz. To tiež môže uškodiť, ale máme dostatok času na to reagovať, máme dostatok času na to, aby sme presvedčili všetkých našich voličov, že žiadnemu nejakému významnej zmene smerovania alebo nejakej našej hodnotovej orientácie nedôjde. No tak logicky je to teraz, keď nie sme pod časovým tlakom, ďaleko jednoduchšie takúto zmenu urobiť. Čiže odpoveď na vašu otázku, nie, nemalo to prísť pred voľbami.
Dobrý deň. Ja by som sa ešte chcela spýtať, že ako očakávate, že to zahýbe s nejakými voličskými preferenciami? Či to je naozaj kvôli tomu, že odchádzate z toho, tej pozície predsedu, lebo ste možno po tých 15 rokoch unavení, alebo je to aj preto, lebo možno chcete uspokojiť nejaké presne to volanie, ktoré prichádzalo pred voľbami? No tak ak je pravda, čo tu váš kolega práve pred chvíľou povedal, že mnoho voličov by volili Sasku, keby som ja nebol v jej čele. Máte prieskumy, preto sa pýtam, vy určite máte takéto prieskumy. K tým prieskumom hneď, že poviem, tak ja dokončím túto odpoveď. Že teda, ak by bola pravda to, čo vy hovoríte, že veľa voličov by volilo Sasku, keby som nebol v jej čele, tak potom by tie najbližšie preferencie mali ísť hore. A k tým prieskumom, že či máme prieskumy, no ja vám poviem, že my nemáme prieskumy, preto lebo tie prieskumy, čo sa tu robia, tak to stojí za fajku dymu. Pozrite si posledné exit poly. Normálne chápem Danka, že zakázal všetky prieskumy, lebo to sú tam také house numera popísané, úplne že zbytočné, len to motá hlavy slušným ľuďom. Čiže my nemáme prieskumy. Ja som na toto dávno prestal dávať peniaze. Áno, dávame peniaze na tzv. Kvalitatívne prieskumy, keď máte 8, 10, 12 ľudí a dohĺbky s nimi diskutujete. Toto ešte má zmysel, aby ste mali niečo ako sondu do hlavy, do hlav voličov, ale čiste reprezentatívny prieskum nemá pre nás žiaden zmysel. Voľby sú dobrý prieskum, tam si môžem... A voľby, prepáčte ešte, áno, počúvam tu na našej novej podpredsedničky, voľby sú najlepší prieskum. Iba kvôli tomu, že ste unavení z predsedovania po tých 15 rokoch? Tak? Odchádzam kvôli tomu, že 15 rokov je dostatočne dlhá doba. Ja teraz, viete, čo mi ja nerozumiem? Počúvajte, milé médiá, Dzurinda bol vo funkcii 12 rokov a to tu akože boli non-stop otázky, kedy konečne sa zdvihne a odíde. A ja teraz som 15 rokov vo funkcii a pán Sulika, prečo vlastne odchádzate a vysvetlíte na tom? Tak jednoducho, chápete, nastal čas. Nastal čas a teraz pekne budeme nové metle, jak to je, nové metu. Nové metle, metu lepšie, alebo každý chvíľku ťaha pilku, ešte nájdem ono, že nejaké jedno porekadlo. Ak ešte môžem, aby sme nemuseli nové metly naháňať, tak máme pani Ciganíkovú, pána Gröhlinga, pani Kolikovú, čo je taká trojka, ktorá sa spomínala ako potenciálny kandidát. Tak, nech sa páči. Keď kto chce z vás odpovedať, poďte odpovedať. Ja so Saskou žijem už 3 volebné obdobia. Zažil som v Saske aj rozkol. Zažil som obdobie v opozícii, v koalícii, vládnej koalícii. Znova teraz v opozícii. Bol som aj pri vyjednávaní vlády v 2020, aj teraz v 2023. 4 roky som členom Republikovej rady, som podpredseda strany. Stranu poznám veľmi dobre aj jednotlivých členov. A na základe tejto životnej nejakej mojej etapy v strane SaS zvažujem kandidatúru na predsedu strany. Nie sú žiadne ďalšie otázky. Ďakujem pekne za pozornosť. A ešte predseda. Janka, poď podpredsednička. Ja odpovedať nechcem, ďakujem. Maria, poď. No, samozrejme, cítim veľmi silný mandát od voličov a v prvom rade chcem povedať, že strana Sloboda a Solidarita je pre mňa stranou, ktorá mi prináša potešenie s ňou pracovať a byť jej súčasťou a je to pre mňa aj obohacujúce. Veľmi pozitívne vnímam, že okrem toho, že je veľmi silná v ekonomických témach, tak sú tu aj ďalšie témy, kde je veľmi silná, čiže to spravodlivosť, školstvo, zdravotníctvo, ale aj sociálne témy. A naozaj sú tu veľmi kvalitní ľudia a som veľmi rada, že som súčasťou tohto tímu. A súčasne vnímam, že robiť veľké rozhodnutia treba s určitou pokorou. Ja som si vlastne ešte nevypýtala žiadne vysvedčenie od straníkov, od straníčok. Takže určite plánujem kandidovať do Republikovej rady a to bude pre mňa týmto prvým vysvedčením. A nikam sa neponáhlam. Ja si myslím, že mám naozaj ešte veľa času. Ďakujem. Ešte jedna doplňujúca otázka. Asi na predsedu. Neobávate sa, že táto kandidatúra alebo tento zápas vnútri strany skončí nejakým rozkolom? Máme na pamäti, pani Koliková zažila, čo sa stalo v strane Za ľudí naposledy. Mám ja. To pán predseda? Na koho je otázka? Na pána predsedu, prípadne aj na pani Kolikovú, či vy sa všeobecne neobávate teda, že to nakoniec strane skončí rozkolom, tento zápas o stoličku predsedu. Ja som rada, že sa toto pýtate, lebo ja si myslím, že toto je kľúčové. Ale v strane Sloboda a Solidarita z nejakého dôvodu, možno z lepšieho poznania, sa toho naozaj neobávam.
Ešte ja by som na doplnenie. Môžete ešte len povedať, či máte predpoklad, že budú viacerí, chcem než jeden kandidát? Chcem predchodcovi odpovedať. Ale no čo to bolo, že či jeden alebo viacerí kandidáti? Predpokladáte, že budú pozrite, viac než jeden kandidát. Na poslednom kongrese som mal dvoch protikandidátov, 2 plus 1 je 3, čiže boli sme traja dokopy. Tak nemám dôvod si myslieť, že teraz by to, že teraz by mali iba jeden jediný, ale môže to kľudne byť, to nikto nevie. Máme 250 členov, každý sa môže prihlásiť. No ale na tú vašu otázku k tomu rozkolu, tak tým, že už 15 rokov vediem stranu, tak mám nielen taký už celkom dobre vyvinutý čuch pre tie rozkoly, ale aj reálne zážitky. A môžem vám teda zodpovedne povedať, že toto tá situácia nie je. Naopak, tu stoja za mnou všetci kľúčoví ľudia strany. Tí, ktorí tu nestoja, tak tu nie sú preto, lebo nemohli z nejakých organizačných dôvodov, technických dôvodov prísť. Ale práve že myslím si, že túto zmenu dokážeme spraviť kultivovane a jednotne a spoločne. No a chcem teda ešte nadviazať na to, čo hovorila Maria Kolíková, teda, že máme v strane odborníkov na pomaly všetko možné a vymenovala teda aj na tú justíciu. Tak samozrejme, tak ako na tie rôzne dôležité oblasti som to trošku povedal tak zjednodušujúc, ale aj na to samozrejme odborníkov na, alebo silní sme aj v tej oblasti justícii práve vďaka Márii. Samozrejme všetci vidíme, že získala druhá najviac krúžkov, čiže Mária, tu ti vravím, ak budeš kandidovať do republikovej rady, tak rátaj s mojim hlasom. A inak si myslím, že dokážeme takúto zmenu po 15 rokoch s odsťou v kľude kultivovane zvládnuť tak, aby Sasku čakalo ďalších fajných 15 rokov. Ďakujem vám. Aha, vy ešte máte otázku. Môžem ešte jednu otázku predsa. Teraz sa vás pýtam nie ako predsedu strany, ale ako dlhoročného politika, že či si myslíte, že na slovenskej politickej scéne je viac strán, kde dozrel čas napríklad na zmenu predsedu? No tak... No, aj keby som si to hneď myslel, poprvé figu borovú ma do toho, podruhé, aj keby som si to hneď nejak myslel, tak nebudem to teraz hovoriť, ale existujú strany, ktoré predsedu dokázali vymeniť za posledné roky. KDH je taký dlhodobý príklad, tam už mali 4 alebo 5 predsedov. V Progresívnom Slovensku vymenili síce v rýchlom slede, ale predsa len dokázali vymeniť a potom aj dosiahnuť úspech po vymene predsedu. Čiže toto sú pre mňa také dôležité momenty. A možno v nejakých iných stranách ich to ešte len čaká, že vymenia predsedu. A definitívne nie sú žiadne ďalšie otázky. Ďakujem pekne za pozornosť a prajeme ešte pekný deň. Uvidíme. Ďakujeme pekne.